BM čaute, tu je Focus Mistr a prihováram sa vám po veľmi dlhej dobe. A hneď vám poviem prečo po takej dlhej dobe, a prečo neboli videjka, prečo asi budú videjka a tak ďalej a tak ďalej. Nakrúcam to ako jedno z mála videí, myslím, že na mojom kanáli som len jedno nakrúcal takto v noci. A ani nie, že v noci, hej, je 10 hodín, ale to je jedno. Málo videí som nakrúcal v noci a je to z toho dôvodu, že vtedy nie, že nebol čas, ale zrovna neboli také dostupné voľné večery, kedy by som mal chuť a čas nakrúcať let's play, preto vždycky vznikali hlavne teda predevším počas dňa, najčastejšie počas obedných hodín. No, ale aby som sa dostal k tomu, ako som vôbec začal točiť videá, začal som točiť videá, takže som mal zamestnanie, kde som mal pred nočnou chvíľu čas niečo spraviť. A ten čas som väčšinou využíval na to, aby som spravil nejaký let's play, editoval a tak podobne, hej. Že vtedy ešte bola ako taká chuť, človek bol zobudený, hej, mal čas, chuť to spraviť a tak ďalej a tak ďalej. Toto si dám trošku bližšie. Mimochodom toto videjko bude nezostrihané, bude to úplne že čisto z mojej hlavy a skúsim to nejako tak sformulovať, aby to dávalo význam. No, takže tak vlastne začal nejaké také pravidelné, v úvodzovkách, pravidelné vydávanie videí, let's playov hlavne. A tie let's playe sa, sa natáčali, ale nie až tak často. Proste boli týždne a prípadne mesiace, kedy to išlo viac, kedy to išlo menej, kedy boli pravidelne, kedy neboli pravidelne. Ale v skratke poviem, že nebolo to tak dlhodobo udržateľné, hej. Dajme tomu, ja som si nastavil nejakú normu, hej, že dajme tomu 2 videá týždenne. No, čož ako vravím, niekedy sa to dalo dodržať, niekedy sa to dodržať nedalo. A každopádne v kombinácii s mojím aj zamestnaním, ktoré som mal, bohužiaľ, pritom je to vlastne úplne normálna robota, ale táto robota obsahovala nočné zmeny, ako som už vlastne spomínal, že som mal pred nočnými čas, tak som nakrúcal vtedy. No a veľmi veľký problém, pokiaľ vám môžem všetkým odporučiť, pokiaľ nejdete do zahraničia alebo to nejdete robiť fakt za pekné peniaze, tak nočné nerobte. A mohol som si všimnúť v tom zamestnaní, hej, kopec ľudí, kvantum ľudí, ktorí ani nie, že by, ja neviem, robili dobrovoľne tú robotu alebo niečo v tom zmysle, hej, ale keď si v určitej robote už zamestnaný dosť dlho a plánuješ, ja neviem, nejaký odchod alebo niečo, tak proste určite oveľa ináč to berieš, ako keď si tam zamestnaný rok, 2, ako keď si tam zamestnaný 20 rokov, hej. Veľa ľudí tam drží napríklad, ja neviem, nejaké odstupné, alebo to, že už len pár rokov a som v dôchodku, ale prečo si ničiť zdravie, keď tie možnosti sú iné, áno, sú možno za menej peňazí, ale čo je nevyčísliteľné, je zdravie každého jedného človeka. Nehovorím, na niekoho tie nočné vplývajú inak, na niekoho viac, na niekoho menej, ale môj štýl nočných bolo ranná 12, nočná 12, voľno, cez víkend pauza, čož určite nebolo najideálnejšie riešenie. Takže bolo to naozaj rozhádzané a je pár vecí, ktoré môžeme svojmu ľudskému telu dať, a to je nejaká kvalitná strava, kvalitný spánok a nejaký fyzický tréning, dajme tomu, a takisto mentálny, hej. Pokiaľ máme splnené 3 zo 4 týchto požiadaviek, tak je to fajn, dá sa žiť, ale stále človek môže spĺňať 4 zo 4 požiadaviek, a keď spĺňa tieto, tak myslím si, aspoň z môjho názoru, tak aj na úkor nejakých financií je to určite oveľa lepšie.
Ako samozrejme na horšie sa zvyká ťažšie a na lepšie sa zvyká dobre, ale toto je vlastne taká lepšia vec, ktorej ale nevidíme hneď hodnotu, asi tak nejak by som to nazval, ináč sorry za vrzganie stoličky, občas mi vrzgá, mal by som ju namazať a občas môže byť aj počuť zvuky z akvárka, takže sorry, tam vzadu je akvárko, korytnačka, no. Takže tak, to bol aj teda jeden z dôvodov, že prečo boli také dlhé pauzy. A dlhé pauzy, no to bolo hlavne aj z toho dôvodu, že proste nebola chuť. Hej, cez týždeň som spravil niečo, nahral som video, editoval som ho, dal som ho na YouTube a vlastne nie, že na nič iné mi neostal čas, ale najmä a hlavne po tých nočných zmenách nebol som úplne ideálne fresh a fit, nebolo to určite to nebol stav na natáčanie videí a bol to tak trošku ani nie ideálny stav na úpravu tých videí a na akúkoľvek takúto robotu, lebo kto mal nočné asi vie prečo, a kto nemal nočné veľmi rýchlo vysvetlím. Po nočných je človek rozbitý, podráždený a nechce sa mu nič a zvlášť pokiaľ robí takú opakujúcu sa robotu, hej, opakujúcu sa robotu myslím, ja neviem, púšťať si jednu scénku aj 5 krát dookola, hej, kým to máš správne vyeditované, tak si ju pustí minimálne 5 krát. Takže to dosť liezlo aj na nervy a nebolo to udržateľné a preto aj mnohokrát boli dlhšie pauzy, pretože proste nemal som tu chuť, hej, a napríklad pred tou nočnou som nechcel stráviť 2 hodiny minimálne nejakým videom, hej, dajme tomu video má pol hodinu, takže to máme pol hodinu, hej, dajme tomu jedno video, jeden let's play, pol hodina to je taký priemer, by som asi u mňa povedal. Pol hodina, príprava plus ukončenie videa, hej, na nastavenie kamery, zapnutie OBS, zapnutie kompu a to 15 minút, hej, sme na 45. Následne nejaké odbavenie, hej, pretočenie videa do tohto, do editovacieho programu, na zeditovanie, hej, a ešte nejaké také viac menej pozretie znovu toho videa, hej, určite nie celého, ale to by sme mohli dať tak, že táto časť trvá najdlhšie, takže dajme tomu znova nejakých 45 minút, takže sme na hodinke aj pol. No a potom tu máme vec, ako je spravenie miniatúry, spravenie popisu, čo sú úplné banality, ale keď je toho, sú to banality, ale je ich veľa. No. Takže nejaká miniatúra, nejaký popis, nahrať to na YouTube fyzicky, potom si spraviť nejaké čistky, hej, vymazať, čo ja viem, predošlé video, vyčistiť si to, nejako si zoradiť veci, ktoré som použil v tom videu. Takže to je, dajme tomu, hej, nejaká ďalšia polhodinka. No, dostávame sa na 2 hodiny a to som ešte veľmi dobre povedal. Takže polhodinový let's play má zrazu 2 hodiny roboty. Samozrejme, bolo by to iné, keby mám nastavenú nejakú miniatúru, ktorá by bola napríklad stále rovnaká, čož by bolo veľmi fajn, ale určite, ako ste si mohli všimnúť z môjho kanálu, tak ja nerád používam rovnaké miniatúry a používam rád rovnaké fonty na sériu, dajme tomu nejakých hier, hej. A to je asi tak všetko. Každú miniatúru sa snažím nejako tak zoriginálniť a toto je presne ten problém, že keď viem spraviť niečo solidné, niečo kvalitné, tak proste už druhýkrát, pokiaľ mám to video, že nekvalitné, tak ho proste druhýkrát nevydám. A to isté s týmto videom. Mal som ho raz nakrútené, ale proste som sa na neho pozrel, povedal som si, že OK, nie je dobré, môžem to spraviť aj lepšie. Tak preto som tu a preto to točím znova, aby to vyšlo čo najskôr a toto už dúfam, že bude finálne a dám ho von, aby ste vedeli, že čo a jak. No. Ja to tu mám vlastne aj tak spísané v niekoľkých bodoch a ďalší bod je taký, že kto pre mňa editoval. Mal som na pár videí môjho veľmi dobrého kamaráta Janči, za čo mu ďakujem. Ahoj Janči, čau, pozdravujem ťa. A Janči mi editoval pár videí a tieto videá boli veľmi kvalitné, boli určite kvalitnejšie ako ja som robil
ale zase bol tam ten taký handicap v tom zmysle, že keď edituje video niekto iný, kto ho nakrúcal a chce do neho dať niečo viac, tak logicky to aj viac trvá a určite už sa to neráta v časoch 2 hodiny ani 3 hodiny, ale 5 plus, čož je samozrejme z mojej strany by bolo veľmi nefér, keby sa s týmto editorom, keby to bol ktokoľvek iný, tak by z mojej strany bolo určite nefér, aspoň ja by som v kľude určite nespával, keby sa s týmto človekom nejako nevyrovnám, a pokiaľ by sme sa mali baviť o každom mesiaci, dajme tomu každý mesiac aspoň 4 videá, tak je to nerentabilné. Hej, pre človeka, ktorý nemá teraz dám nejakú random čiastku, hej, dajme tomu 200 €, pokiaľ ich nemáš na vyhodenie a pokiaľ ich nie, že dávaš do ničoho, ale nedávaš do toho maximum, tak proste vtedy ťa nejako ani neláka tie financie dať tak akože investovať, hej. Nehovorím, že to nie je investícia pre nič, hej, teraz nehovorím, že moje videá sú pre nič. Samozrejme moje videá robím a snažím sa, a vždycky som sa snažil a aj sa budem snažiť robiť iba vtedy, keď z toho budem mať dobrý pocit a keď budem mať chuť. Môžem sa asi možno aj trošku priznať, že tie úplne posledné videá, možno posledných 10, možno posledných 5, neviem, už bolo v takom štýle, že neboli úplne nebol som s nimi úplne stotožnený tým štýlom, že v nich nebolo toľko života a neboli vlastne tak z chuti, ako by som chcel, hej, že už musel som sa do nich trošku tlačiť. Takže toto určite presne v tom vedel kedysi dať stopku a tá stopka nastala v správny moment. No, tuto mám ďalší bod, aké boli plány a prečo zlyhali. Mal som veľa plánov, mal som plány na december, na vianočné videá, myslím, že nejaké vyšli, nebolo ich moc, ale presne toto bolo niečo také, že mám nastavenú nejakú tú normu svoju, že dajme tomu december malo byť každý druhý alebo tretí deň videjko. A to nevydalo presne z toho dôvodu, že proste časovo to bolo absolútne nepriateľné a bohužiaľ veľakrát sa mi stalo, ako som už spomínal, mal som nakrútené video a to video som proste vymazal a povedal som si, že natočím ho znovu, pretože som s ním nespokojný. Pritom je to úplná vtákovina. Keď sa pozriem na toto video, ktoré robím teraz, ktoré bude bez strihu, tak je to až posmešné, že dokázal som nejaké videá vyhodiť, ale proste je to taká nastavená hlúpa, ani nie hlúpa, ale taká fajnšmekerská alebo detailistická nastavená tá myseľ tým štýlom, že keď sa mi niečo neľúbi, keď viem, že viem niečo lepšie spraviť, tak to proste spraviť lepšie chcem. A keď to nespravím, tak som z toho sklamaný a potom nemám ani chuť robiť ďalšie video, no, takže asi tak. No, dostávame sa do súčasnosti. A súčasnosť je hlavná otázka, kde robím teraz. Áno, dal som svojej predošlej práci výpoveď a nehovorím, že som to dal kvôli nočným, ale dal som to kvôli sebe najmä, hej, tam je samozrejme viacero faktorov a ani by som nedával nejaký do popredia, hej, proste každý jeden z tých faktorov mal inú váhu, ale žiadny nezavážil natoľko, že by to bol iba ten konkrétny. Ale samozrejme môžem povedať, že veľkú váhu malo napríklad ten výkon práce, hej, že vlastne vytváraš nejakú hodnotu, ktorú nevidíš. To je za mňa veľmi také dôležité pri práci, vidieť nejaké výsledky za sebou, hej, a pokiaľ vidíš za sebou nejaké číslo, že toľko a toľko si vyrobil kusov, ale vlastne tie kusy už nikdy v živote neuvidíš, tak je to také, no. Myslím si, že veľa ľudí sa so mnou stotožní, že
tú hodnotu, radi vidia hodnotu za svojou prácou, za svojou snahou, takže to bol jeden z dôvodov. Ďalší z dôvodov bol samozrejme nočné a ďalší z dôvodov bola zrovna taká dobrá konštalácia a to je tá, že sa otvorila pozícia, na ktorej som už pracoval predtým, s ktorou som bol nejak tak viac menej vyrovnaný, s ktorou som bol viac menej spokojný. Takže sa otvorila táto pozícia, asistenta predaja v elektroobchode, hej, a samozrejme v inom meste, takže táto pozícia sa otvorila, bol som vybraný, za čo som veľmi rád, že som bol vybraný a vrátil som sa hlavne z toho dôvodu, že má človek v tejto práci, aj keď mi je možno stresujúcejšia, pretože pracuje človek s ľuďmi, ale to je človek od človeka, má niečo, čo je pre mňa veľmi dôležité a tá veľmi dôležitá vec je kvalitný spánok. takže tak. Ja som mal už, dajme tomu v priebehu tej predošlej práce nejaké 2 z tých 4 požiadaviek, ktoré už som spomínal, splnené. Neskôr potom s troškou snahy som dosiahol aj tie 3/4, 3/4. Lenže bohužiaľ chýbal ten 4. dielik do plného počtu. Takže toto bol, myslím si, jeden taký najväčší možno dôvod, pretože chcel som niečo spraviť pre seba. No, takže tak. A to sa dostávame k poslednému bodu a ten posledný bod je, že čo mám v pláne do budúcna. No, samozrejme mám v pláne v prvom rade nejako sa normálne sa tu zasadnúť, áno. To je prvá vec, pretože niekedy ešte sú dni, kedy mám pocit, že idem do nočnej, ale už je tých dní menej a menej. Niekedy sú dni, kedy som unavený, ale už vidím, akože už to bude vlastne mesiac, čo som zmenil túto prácu a môžem s chladom v hlave povedať, že som oveľa viac stotožnený s tým, že večer idem spať a ráno vstanem so slnkom. Je to niečo neskutočné, želal by som to každému a pokiaľ niekto nadobudne taký pocit, že som padavka, že sa mi neľúbi vstávať ráno skoro o 4:00 a ísť makať do fabriky, tak pre mňa za mňa som aj padavka, dobre, ale chcem v prvom rade sa mať dobre ja, pretože nikto iný za teba, alebo nikto iný za teba robiť nebude. A nikto iný sa o tvoje zdravie nepostará. Keď ťa odkvecne na ulici a niekto ťa nájde a odveze ťa rýchlo, tak dobre, vtedy je to taký relatívny pojem, ale áno, niekto sa o teba postará vtedy, ale hovorím to všeobecne. Samozrejme nevadí mi stávať skoro ráno, ale znova je tu proste otázka prečo. Keď nemusíš, tak prečo by si to robil? A potom ďalej možno by nastali otázky, že otázky typu buduješ si tam kariéru, hej, pokiaľ si proste vo fabrike vieš ísť vyššie, hej, si strojár, robíš v strojárskej fabrike, vieš ísť potom vyššie. Toto je tiež ďalší bod, ktorý samozrejme je na ňom možno niečo pravdy, ale povedzme si to úprimne, máme nielen na Slovensku, ale všeobecne vo svete je tu minimálne 95%, ak nie viac pozícií, ktoré sú proste, dajme tomu, taká stredná trieda, hej, že je to proste nepomer, hej. Pokiaľ by si chcel ísť na tých 5%, dobre, môže sa snažiť. Je to super, že sa snažíš a prajem to každému, kto sa snaží, aby sa tam dostal, ale v určité čísla človek neoklame a to znamená, že nehovorím, že to je úplná lotéria, ale pokiaľ by boli rozhodené kocky, tak človek má 95% šancu, že ostane do konca života tak či tak proste v pozícii tej 95% účasti.
Ale samozrejme hovorím, snaha sa cení, treba sa snažiť, treba sa ďalej rozvíjať a teda. To sme zase každý ináč nastavený, hej, niekto sa môže snažiť viac, niekto menej, niekto chce viac, niekto menej. A ja mám vlastne na to taký pekný citát, že no teraz si na neho musím spomenúť, kto v živote riskuje veľa, takto, nie, zle som to povedal, kto očakáva od života moc veľa, alebo od toho života chce moc veľa, tak môže stratiť úplne všetko a ten, kto zase od života očakáva málo, tak od života nemusí dostať vôbec nič. A pokiaľ tu mám nejakých fanúšikov Mafie 1, tak dobre vedia, na ktorý citát narážam. Kľudne vám ho hodím aj do popisku, celú tú scénku. A je to niečo, čo má hlbokú myšlienku a niečo, čo mne prihovorilo, mne osobne. Áno, dostalo sa mi to do hlavy a prinútilo ma to zmeniť nejako takto to moje zmýšľanie. Takže môjim cieľom je nejako sa takto usadiť, hej, dať si do normy nejaké toto denné nažívanie a potom v prípade možností, a čož určite budú tieto možnosti, tak v prípade týchto možností pokračovať v nejakých let's playoch, gameplayoch. Chcel by som aj oveľa iné videjka, hlavne teda také IRL, čož toto je, dúfam, jeden taký dobrý štart, pretože poviem to úplne aj jednoducho, ľudí určite viac zaujíma video, v ktorom som ja osobne, v ktorom je človek osobne, s ktorým sa dokáže divák zosobniť. Pokiaľ je to gameplay, áno, super, je dobre, keď som tam, som na webke, ale iné video je také zosobňujúce, hej, pretože toho kontentu je na internete miliarda súborov, Windows má toľko, áno, môj program má len 10 000, ale o tom potom. Kto poznáte projekt DJ Andrej, tak viete, o čom hovorím. No, teraz som sa stratil, lebo vyprávam somariny. No, takže tak oveľa viac je divákovmu oku hodné, keď je človek osobne, keď sa prihovára osobne tomu divákovi ten tvorca. A vie si udržať aj nejaký taký väčší watch time, vie byť zaujímavejší. Takže určite by som chcel videjka nejaké z varenia, to by som určite chcel zrobiť. Určite by som sa chcel hrať hry. Vlastne ja sa doteraz hrávam hry, takže to by som chcel pokračovať a zdieľať ich ďalej na YouTube, tak ako bolo zvykom. Takže tak, dúfam, že som na nič nezabudol. Snažil som sa to všetko dať takto do nejakého jedného strihu. Už som trošku aj vykecaný, trošku niekedy strácam nejaký ten nápad, návrh na nejaké slovo, hľadám nejaké synonymá. Dlho som už nehovoril takto do kamery, čož je tiež zaujímavé po takom dlhom čase, ale môžem povedať, že je určite jednoduchšie pozerať sa do kamery, úplne bez problémov sa pozerám do tej kamery a hovorím do niečo chcem, hovno prd, tralala, je mi to úplne jedno. Oveľa jednoduchšie sa pozerám do tej kamery, ako som sa napríklad pozeral pri prvom takom let's play. Ja neviem, kedy vlastne bola prvá webka v let's play. Kto viete, napíšte do komentu. Takže oveľa lepšie sa mi do nej pozerá. Hej, nepotrebujem sa na seba pozerať, že dobre sem tam, ale častejšie sa pozerám do kamery. Či? Posúďte sami. Takže tak, to je odo mňa všetko. To máme všetky body zhrnuté, takže ja vám ďakujem, že ste pozerali. Pokiaľ máte nejaké otázky, šupnite ich dole do komentu. Šupnite ich dole do komentu, dajte like, odber, koment. Pokiaľ máte nielen otázky, pokiaľ máte hocičo na mňa, pokiaľ chcete len nejako vyjadriť svoj názor, napíšte ho do komentu, čítam každý jeden komentár a snažím sa aj odpovedať na každý jeden. Pokiaľ mi napíšete osobne, nemám problém odpísať tak ako už veľakrát. Takže tak, ja vám ďakujem, že ste to pozerali, toto videjko, ste sa dostali až sem a dúfam, že sa opäť začneme vydávať častejšie. Takže tak, dík ešte raz a dobrú noc. Čauko.